Čaute, tak zase vám natočím dneska, čo sa podarilo, taký menší, do 10 kg, kaprík, lisec, je taký tmavší, bojovný, zabral na čili ráček s plavačkou, ice cream, takže je hrozná zima, aj čo tu boli susedi tiež pochytali iba tak po jednom kapri do 10 kg, takže dneska to asi nejde tak. Naozaj sa ochladilo, je pod 8 stupňov, takže ale ono to príde, ryby už idú nejako, hej, raz lepšie, raz horšie, ale idú, hej. Takže ideme ho pustiť. Fešáka.